To nie je dobrý nápad, to bude. Tam sú ty... Už počujem strelbu stále a stále a stále. Je ten Aha, už aj ja páchač. počujem strelbu. A teraz je to... A vidím ho. Kde? Ja som na ceste. Tu si ty na ceste teraz. Teraz Hej. prechádzaš krížom cez cestu do kopca. Áno, áno. Běžíme k němu. Dobre, tak on niekde tam je, odtiaľ som počul strelbu. A ja. A Božko, toto bude jaký prepad, keď ho dostavíme. No, Ty alebo bežíš. dostane nás. Do kopca Jo. idem hore furt. No mi musíte hlásiť potom, lebo som nevystrelil. Kurva zombík tu je, do piče, zabila prosím sektora, nemôžem vystreliť. Ty běžíš pryč. Ale už prestal po nás strieľať, asi vás videl. Kurva. Tam nedopadajú náboje teraz, to je to. Možno už nemá. Odveď ho a to. Toho zombíka musím odjebať. Já vidím. Vybíhá. vidím ho, A vidím ho. běžíš vám. Je k nám? Kudy? Ty bude na Po cestě. ceste. Mike, čakaj, dáme ho dole, buzeranta. Po ceste? Chce sa Nebyl vás, lol. Vidím ho. Nezabijajte ho, ja si chcem vychutnať, morbím video, vieš, preto. Ale zombie. Toho To je jebem. bachan. On Ale je ten někde Longhorn. tady. Hello, man. Že už je dole. Už je dole. Vychutnal? Jo, je po něm. Videl som ju, jak padlo mŕtvole za strom. Byl to To on? mám equip. Dobre, nice. Pozri sa, čo mal za obranu. SKS Longhorna. Berem si Ej, vest. tak to nebyl on. Bol? Ty musí Longhorn být nám ještě, stral. ale střílelo to ještě Mosin. Jo. To neviem, no. Ale Mosina som aj ja počul, že ešte Ja odbol. taky. To možno po ňom Dvakrát zase si niekto vezmu ten strieľal. batok. To SKS môžeš zobrať? A vlastne však Počkej. mám. Možno Hlavně neber ten iné batok teďkom. Ty vole, Baťok tam je on, to sú tvoje náboje? Jo, toto všetko beru. Ale tak Právě. vidíš, to nebolo potom automat. To máš bolo jeho Baťok, SKS-ko. aha, ja, že mi dáš nejaké náboje aspoň. Ale to To bolo Dám, SKS-ko. dám.